Vedel si, že z tvojho dátumu narodenia sa dá vypočítať životné číslo, ktoré veľa napovie o tom, akú máš povahu a na akej ceste si? A toto je podľa mňa najzaujímavejšia vec na numerológii. Lebo veľa ľudí pozná svoje znamenie, ale netuší, že aj životné číslo v sebe nesie veľmi veľa silných odkazov. Vypočíta sa to vlastne z celého tvojho dátumu narodenia a ukazuje, akú energiu si priniesol na tento svet, aké lekcie ťa môžu v živote vyskúšať a čo je tvoja prírodzená sila. A práve preto to si myslím, že tak veľa ľudí tá numerológia alebo astrológia zaujíma. Lebo zrazu nemáš pred sebou len nejaké obyčajné číslo, ale je to tvoje číslo, aby si sám seba spoznal. A zrazu máš niečo, čo ti možno vysvetlí, prečo si taká, aká si, či si už citlivá, alebo s niečím stále bojuješ, prečo sa ti niektoré veci dejú stále dookola. Mňa na tom fascinuje hlavne to, že cez čísla vieš lepšie spoznať samého seba. Možno tvoje číslo ti nepovie úplne všetko, čo by si chcel počuť, ale niekedy ti presne povie to, čo si o sebe dlho myslíš alebo cítiš.